Mestská hromadná doprava je v Skalici v prevádzke už od roku 2009. Dnes, 1. marca 2017, pribudla nová linka, ktorá bude slúžiť hlavne obyvateľom zariadenia pre seniorov. Tak ako som už hovoril na jednom zo zastupiteľstiev predchádzajúcich, k dnešnému dňu štartujeme ďalšiu linku v rámci mestskej hromadnej dopravy, ktorá vyslovene zastavuje tu v tesnej blízkosti zariadenia pre seniorov a ten spoj pôjde dvakrát do obeda, dvakrát po obede. Je to tak, ako som hovoril, keď sme spúšťali tie nové autobusy, kompletne zrekonštruovaný ten autobus, ktorý bol pôvodne, takže myslím si, že tá kapacita bude dobrá a týmto spojom nemusia chodiť len dôchodci, ale je vlastne v rámci celej mestskej hromadnej dopravy voľne prístupný všetkým obyvateľom nášho mesta. Po akej trase pôjde tento autobus premávať? Ten autobus ide po tej istej linke, ako chodí bežná mestská hromadná doprava, len s tým, že zachádza sem k zariadeniu pre seniorov. Tým sa tá trasa samozrejme časovo troška preťahne. Kvôli tomu sme to riešili tak, ako je to momentálne urobené. Sme neskutočne radi, že sa to už podarilo po tej dlhšej dobe, čo naši klienti žiadali. Ja viem, že to hneď sa to nedalo urobiť, že nastal ten už okamžik, kedy mesto, pán primátor a zastupiteľstvo teda našli tie možnosti, aby tá jedna linka sa naviac pridala a my sme za to veľmi vďační. Veľmi sa tešíme, že nám to tu urobili, lebo naozaj dole ešte zajdeme, ale hore s nákupom už je horšie. Doktorovi sa chodí, hlavne ten doktor, ja si myslím. Skutočne aj, ktorí chodia s týma vozíkama a tak, že môžu a volajú si taxiku a takto, takže je to výborné, toto výborné. Trebár si ideme na kavičku alebo do kina ideme. Aj vtedy sa tešíme, keď ten autobus ide. Samozrejme som spokojný, jednak z toho dôvodu, že ten autobus, ktorý sme uviedli v januári, tie dva nové autobusy, sa ujali medzi našimi občanmi a medzi cestujúcimi. Stretli sa s kladným ohlasom, autobusy sú luxusnejšie, aj vodiči si pochvaľujú. No a na druhej strane, čo som spokojný, že tak ako som v januári do tejto televízie rozprával, že sa nám podarí a že garantujeme mesto, že v marci by sme vybehli aj túto novú trasu, tak dnes sa to splnilo. Naši seniori už majú možnosť cestovať. Je pravda, že tú zastávku zriadiť nie je také jednoduché. Tam platí určitá vyhláška, nemôže byť hocikde, sklon tam musí byť daný nejaký. Je to komplikovanejšie, ale zvažovali sme jednu vec. Keď dáme zastávku pod penzión, nechceme uberať z nejakých tých parkovacích miest. No a v tomto prípade je dôvod aj ten, že je to na Podhajkom a majú obyvateľi aj z okolitých Činžiakov možnosť nastúpiť. Možno by som si v tejto chvíli spomenul, okrem pani Strákovej, dajte, ktorá za mnou často chodievala, taká tutorka tejto akcie, pani Vira Vidarná za mnou, ktorá mala rozpracovaný nejaký koncept aj nejaký zastávok v meste. A tejto pani som slúbil, že v tom marci sa tým autobusom zvezie. Mesto tento sľub splnilo, ale pani Vidarná sa už tým autobusom nezvezie. Ja by som touto cestou chcel za mesto Skalica poďakovať pani Viere Vidarnej za prácu pre jednotu, pre Sokola, pre mesto Skalica a rodine vyjadriť úprimnú sústrasť.